v aktuálnej sezóne. Len 4 góly na jeho konte v 19 zápasoch. Nemá takú hernú prax, ako by si možno sám želal. Bol zaradený do rytmého útoku k Hrivíkovi a Cehlárikovi dnes s inými spoluhráčmi. A teraz oči v oči brankárovi Hrubcovi. A čo to vyviedol Richard Pánik? Vyčaril úsmev všetkým fanúšikom a aj sebe. Krásny gól. Riešime všetci, že nemá hernú prax a koľko bodov mal vo švajčiarskej lige, ale takéto sebavedomie teda. No doprajeme mu to, aby takúto pohodu mal. Nikdy viac nesedelo pomenovanie na túto strelu ako Šťouch.